V tomto videu si ukážeme, ako vytvoriť účet Google, ktorý je potrebný pre sťahovanie aplikácií do tabletu. Takže dáme nový. My sme si už teda predpripravili účet, takže bude FSRS 1, 2, 3 veľké D. Ďalším krokom je priezvisko, dali sme Digiškola. Takže máme mailovú adresu FSRS 1, 2, 3 D. V ďalšom kroku je potrebné vytvoriť heslo. Minimálny počet znakov je 8. Po zadaní hesla pokračujeme. Informácie na obnovenie. Google po nás žiada bezpečnostnú otázku, kde si zadefinujeme otázku, vyberieme otázku a dáme vlastnú odpoveď. Meno prvého učiteľa napríklad. A dáme odpoveď Mária. Tento krok slúži pre prípad, že zabudneme heslo. V ďalšom kroku máme možnosť pripojiť sa k Google+. Zvolíme teraz nie a na dokončenie účtu potvrdíme. Prebieha ukladanie účtu a v podstate s aktuálnym účtom môžeme sťahovať ľubovoľné aplikácie pre tablet. V ďalšom kroku je potrebné overiť konto zadaním textu z obrázku. Systém sa presvieča, či na druhej strane je človek a nie stroj. Účet máme aktivovaný, kreditnú kartu zatiaľ nastavať nebudeme, tá slúži pri platených aplikáciách. Môžeme nechať zapnutú voľbu zálohovať údaje z tohto tabletu pomocou môjho účtu v Google. To znamená, že všetko, čo si nahráte do tabletu, budete mať cez svoje Google konto kedykoľvek k dispozícii. To znamená aj po reštarte, respektíve resetovaní tabletu v podstate môžete si tieto údaje obnoviť pomocou Google konta.